tomto videu si povieme dejiny, kultúru a zaujímavosti a rôzne pamiatky z obce Očova. Do konca tohto roka by som chcel dať 10 000 odberateľov, preto ak si tu nový, budem rád, ak sa prihlásiš na odber a zaklikneš zvonček. Dolu do komentára mi nezabudni napísať, či si navštívil túto obec. Očova je situovaná vo východnom okraji Zvolenskej kotliny, 12 km východne od mesta Zvolen. Severne od obce sa dvíha predhorie Polany. Dejiny. Výhodné klimatické a geografické pomery Podpolania podmenili praveké osídlenie. Na základe archeologických nálezov môžeme tvrdiť, že toto územie bolo osídlené už v dobe bronzovej, teda asi 1800 rokov pred našim letopočtom. Písomné pamiatky na obdobie do 13. storočia sa nezachovali. Najstaršie dejiny Očovej nie sú stále uspokojivo objasnené. Očova je oveľa staršia, ako o nej zachované prvé písomné zmienky a vyvíjala sa ako poddánska a poľnohospodárska komunita Viglavského hradného pánstva. Kultúra a zaujímavosti. Pamiatky. Rímskokatolický kostol Všetkých svätých. Jednoloďová pôvodne gotická stavba s pravouhlým ukončením, presbytéria a predstavanou vežou zo začiatku 14. storočia. Kostol sa nachádza v opevnenom areáli uprostred obce. V polovici 16. storočia bol vybudovaný obranný múr okolo kostola. V roku 1570 bola zaklenutá loď kostola. Veža bola doplnená v 17. storočí. Stavba prešla barokovou prestavbou v rokoch 1641 až 1670 a v 18. storočí. Presbyterium má duchovanú stredovekú rebrovú klembu. Nachádza sa tu gotické pastofórium. Na ľavej strane víťazného oblúka a severnej stele lode sa dochovali fragmenty nástenných malieb z obdobia okolo roku 1320, ktoré zachytávajú výjav z mŕtvych stania, Krista vyvádzajúceho duše z predpeklia a Pannu Máriu s malým Ježišom medzi Svetou Katarínou a Svetou Dorotou. V kostole sa nachádzajú dva gotické oltáre, z klonu Panny Márie z roku 1520 a fragmentárne zachovali oltár so sochami svätého Mikuláša a svätého Antona z roku 1514. Pamätník Mateja Bela bol odhalený pri príležitosti 300. výročia jeho narodenia 22.6.1984 pred budovou základnej školy, kde pravdepodobne stál jeho dom. Ústredným prvkom pamätníka je socha Mateja Bela od akademického sochára Jana Kulicha. Pamätník padlých prvej svetovej vojne. Na pamätníku padlých je vytesaných 83 mien a priezvisk. Nie sú tam všetci tí, ktorí v tejto vojne padli a boli aj obeťami z radov občanov obce. Podľa zistených vo vojenských záznamoch bolo počas vojny celkovo evidovaných až 112 vojakov. Pamätník sa nachádza v blízkosti evanjelického kostola. Pamätník 13 príslušníkom 2. československej brigády ZSSR. Pri obecnom úrade sa nachádza pamätník, ktorý pripomína tragickú udalosť v čase SMP z dňa 7.10.1944. Došlo v nočných hodinách k havárii lietadla Červenej armády, ktoré prepravovalo pravdepodobne z letiska 3 Duby na letisko Poľskom Krosne zranených príslušníkov 2. československej brigády ZSSR. Niektoré iné údaje hovoria, že lietadlo malo za cieľ letisko 3 Duby a dopravovalo posily pre SMP. Očova patrí medzi obce s bohatým obec doma, ale i v ďalekom zahraničí reprezentujú folklórne súbory detských folklórnych súbor Polana a folklórny súbor Očovan. Obec takisto reprezentuje aj divadelný ochotnícky súbor Pilindoš, ktorý získal už nejedno ocenenie na divadelných prehliadkach. V obci sa tiež natáčal film Očovské pastorále, v ktorom stvárnil hlavnú postavu Julius Pantik spolu s Jozefom Kronerom. Divadelné ochotníctvo malo v Očovej dlhoročnú a veľmi plodnú tradíciu od roku 1934, kedy sa podarilo ochotníkom nacvičiť aj 4 divadelné hry počas jedného roka. Záznamy o divadelnej činnosti sú aj v rokoch 1941 až 1942 a tiež po druhej svetovej vojne v rokoch 1947. Aktivita divadelníkov však postupne ochabla a po 15 rokoch úplne zanikla. Až v roku 1998, po 40-ročnej prestávke, si skupina divadelných nadšencov povedala, že to skúsi znova na doskách, ktoré znamenajú svet. Začali tak písať novodobú históriu divadelného ochotníckeho súboru, ktorý dostal neskôr meno Pilindoš. Od tej doby DOS Pilindoš uvádza každoročne aspoň jednu premiéru divadelnej hry.
Pravidelne sa úspešne zúčastňujú na regionálnych a krajských prehliadkach, divadelných ochotníckych súboroch. Zameranie hier je predovšetkým komediálne a veseloherné. Folklórna skupina Očovan a folklórny súbor Očovan. Folklórna skupina Očovan patrí k najstarším folklórnym telesám na Slovensku. História činnosti siaha do roku 1936, kedy bola založená Juliusom Višňovským, učiteľom na Očovskej škole. Od roku 1958 pracuje Očovská folklórna skupina aj súborovým spôsobom. Detský folklórny súbor Poľana. Od roku 1962 rozvíja činnosť detský folklórny súbor Poľana, ktorý sa zúčastnil mnohých celoslovenských a medzinárodných súťaží a podujatí doma v Poľsku, Srbsku, Česku, Maďarsku a v iných štátoch. Jeho dlhoročnou vedúcou bola Viera Šimkovičová. Na podporu svojej činnosti založili folkloristi v roku 2003 Očovan, folklórne združenie priaznivcov ľudovej kultúry a tradičného umenia, ktoré okrem folklórnej skupiny podporuje aj detský folklórny súbor Poľana, ženskú spevácku skupinu Matičiarky a ochotníckych divadelníkov Pilindoš. Očovskí folkloristi okrem vystúpení organizujú alebo pomáhajú organizovať viaceré tradičné kultúrne podujatia. Týmto by to bolo z mojej strany všetko. Ak sa ti toto video páčilo, tak ho nezabudni podporiť lajkom. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne za pozornosť. Ak si tu nový, nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neuniklo žiadne podobné video. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a čaute.